Vážení priatelia, vítam vás pri obrazovkách vašich mobilných príjimačov a chcel by som vám odprezentovať dnes návrat k takému pôvodnému formátu, ktorý som vymyslel už nejaký čas dozadu, a je to taký formát, kde ochutnávam staré odrody ovocia. Dnes tu máme hrušku, jedná sa pravdepodobne, alebo veľmi pravdepodobne o klapovú maslovku. Vyzerá takto. Sú to naozaj, vedia to byť naozaj veľké hrušky. Natrafil som na ňu v takom starom sade. Dodnes je pomerne dosť rozšírená a my ju dnes spoločne ochutnáme. Hrušky, ako viete určite, sa oberajú, hlavne tieto letné, asi týždeň pred konzumnou zrelosťou a potom dozrievajú niekde v chlade. Majú takúto žltú farbu potom, ako tu vidíte. Hrušky zelené nekonzumujem, pretože ešte nie sú zrelé. Klapová maslovka, ako sa táto hruška zvykne nazývať, sa pestuje od roku 1860. Prišla z USA, kde ju vypestoval pán Klap. U nás je pomerne hojne rozšírená. Má veľmi jemnú šupku, hodí sa predovšetkým ako stolné ovocie. Jej dužina je taká biela, veľmi jemná, maslovitá, šťavnatá, s nakyslou, sladkou a príjemne korenistou chuťou. Rozplýva sa na jazyku a jedná sa o skutočne famóznu hrušku, ktorá sa hodí predovšetkým ako stolné ovocie, to znamená, že je vhodná najlepšia na priamy konzum. Skvelá hruška. Naozaj, kto máte radi maslovky, klapovú musíte ochutnať. Má veľmi jemnú šupku bez náznaku trpkosti a veľmi dobrý vyvážený pomer cukrov a kyselín. Naozaj výborná letná hruška. Dozrieva v prvej polovici augusta. Staré pomológie udávajú, že dozrieva až koncom augusta, v septembri. Tento rok tu máme všetko o mesiac skôr, takže môžeme ju jesť už teraz. Priatelia, ak máte záujem o to, aby som ochutnal vaše ovocie, prosím, pošlite mi ho do správy, ale napíšem moju korešpondenčnú adresu a následne ho takto pre vás ochutnám. Dovidenia pri ďalšom dieli.